Gumový expander, nazývaný aj Dynaband alebo gumová stuha, je náčiním na izokinetické posilňovanie, to znamená posilňovanie proti jeho odporu. Náčinie sa svalom priťahuje a naspäť sa odporom svalu vracia do východiskovej polohy, čím sa posilňuje agonista i antagonista. Dynaband je pružný latexový pás, ktorý sa dá ľahko zviazať, čím umožňuje vykonávať široké spektrum cvičení. Rôznymi farbami expanderu sa odlišuje jeho sila odporu. Pri zviazaní gumovej stuhy je jej vhodná dĺžka od 1,2 do 1,4 metra a šírka od 12 do 15 cm. Faktom je, že na rozdiel od činiek alebo strunových expanderov šetria gumové stuhy kĺbové puzdrá a sú vhodné pre posilňovanie detí a mládeže v období formovania pohybového systému, dokončovania osifikácie kostí a rozvoja pevnosti kĺbových a šľachových spojení. Môžu byť obsahom samostatnej hodiny telesnej výchovy alebo jej úvodnej či záverečnej časti. Expandery sú vhodné na tonizačné rozcvičenie pred športovým výkonom alebo aj pri rozvoji pohyblivosti a elasticity svalov v závere hodiny. Žiak sa postaví jednou nohou na stuhu. Rukami nad hmatom uchopí expander. Paže sú predpažené poniže alebo až pripažené. Gumovú stuhu naťahuje až do predpaženia a pohyb vedie dlaňami smerom nadol. Týmto cvičením sa spevňujú hlavne svaly horného pletenca a súčasne dochádza k stabilizácii trupu. Medzi najčastejšie chyby patrí nesprávne zvolená gumová stuha. Žiak má príliš pevnú gumu a nedokáže ju efektívne natiahnuť. Pri cvičení sa dostáva až do záklonu. Žiak vykonáva cvičenie s pokrčenými hornými končatinami v nesprávnom postavení. Cvičenec nedostatočne zaťažuje stuhu, čo vedie k jej vyklznutiu spod chodidla. Žiak vykonáva cvičenie do záklonu. Príčinou tejto chyby môže byť aj nesprávny návyk, alebo cvičenie nie je vhodné pre danú vekovú kategóriu. Silným faktorom je motivácia. Preto je dôležité do hodín telesnej výchovy
zaraďovať skupinové cvičenia tak, aby boli zábavné, hravé a súťaživé. Jednou z možností je cvičenie v trojici. Žiaci majú za úlohu realizovať čo najlepšie a najrýchlejšie niekoľko opakovaní predpažovania prebehov a poskokov okolo kužeľov. Inou úlohou môže byť časovo limitované cvičenie na čo najviac platných opakovaní s gumovou stuhou. Žiakov môžeme rozdeliť do dvojíc. Prvý z dvojice cvičí a druhý je jeho rozhodca. Stopuje čas alebo počíta správne opakovania. Potom si medzi sebou vymenia úlohy a zopakujú celý priebeh. Vyhráva ten, kto dokáže vykonať najviac prevedení za daný čas.